Ahojte diváci, vítajte pri mojom novom videu. V dnešnom videu uvidíte, ako začal druhý season na serveri Adventure SMP. A áno, udiali sú tu aj dozvolené veci, ako ste videli v intru dnešného videa, ale čak by ste sa ešte zážitku videa pozreli na to, čo sa stalo predtým. Keď ste sa pýtali, či názov tohto videa je clickbait, nie, není. Takže užite si toto video. Začnem tým, čo som povedal na konci minulého videa z tejto série. Momentálne, keď sa pokúšam pripojiť na server, tak... mi to ešte ide. Neviem ešte, dokedy mi to pôjde. Momentálne, ako vidíte, bol som tam 28.9.2021 o 21.47. A server ešte stále šiel. A ešte aj nasledujúci deň. A až potom 39. server nešiel. A potom o 3 dní Gravidon oznámil, že SMP bude možno späť. Čo bola pre mňa dosť dobrá správa, ale chat bol bohužiaľ sprístupnený iba pre youtuberov. Akože, a ja som youtuber, som taký menší, som sa dokonca aj pýtal, že nechce aj pre mňa sprístupniť ten chat, a povedal, že nevie, že možno na ďalší deň sprístupnil chat pre všetkých, čo znamená, že som videl aj ja. Jej. A áno, pôvodne sa mal server otvárať vo štvrtok 7.10. Ale keďže tam mali problémy s hostingom, tak otvorenie servera muselo byť preložené na piatok, aj keď pôvodne sa dokonca uvažovalo aj o strede. Ale nakoniec sa tak nestalo, keďže cez pracovný týždeň má menej ľudí čas. A oznámil, že otvorenie bude v piatok o 17.00. Takže idem vám ukázať, ako to cez ten deň prebiehalo. Zo začiatku tam bol poverne chaos. Hej, tak počúvajte, ale nezapínaj. Floor 7 rán, to ešte počkajte. Počkaj. Tak preto nás muselo do rúmky, kde sme iba počúvali a boli sme vlastne všetci stlmení. Ale o 5.00 sa nakoniec ten server neotvoril. Otvoril sa až okolo 5.30 a potom ako sa otvoril, tak som bol so skeletonom v rúmke. Menike, som za tebou, kamo. Čau. A vytvorili sme takú malú alianciu. Tak budem spolu v týmu, nebo? Kľudne môžeme. A nebo minimálne by sme spolu mohli mať nejaké spojenectví třeba. Ktorá nakoniec dospela k tomu, že budeme spolu v týme, keďže ich predošli tým sa rozpadol. A hlavne aj kvôli tomu, pretože predtým som v žiadnom týme nebol. Mohli by sme mať nejakú bejskú spoločnú, ak chceš. Mohli, no. Mohli ešte úplne. Ja plánujem, kamo, ísť úplne niekam preč, ako na roh mape. To by sme mohli ísť. Bo minule mi to celkem vyšlo. Potom som išiel naťažiť kameň, ale bohužiaľ mi niekto zničil crafting table. Nie, debil mi zničil crafting table. Hlupý hlupak. Nejaký ahoj. Ono sa to teďka hodne bude ničiť, no. Proto ja som si niekam zalez. Ako som sa zakopal, tak som si naťažil kameň. A po naťažení kameňa som sa vykopal a rozhodli sme sa so skeletónom, že pôjdeme jedným smerom minimálne okolo tých 6000 blokov. Okej, okay, kamo, ja som tak nejak ready, mám nejaký akože základní nástroje. No to ja, no takže kam pôjdeme, ktorým smerom? Neviem to jo, možná bych to vzal tamhle do toho ledního, i když ja neviem. Ale bohužiaľ sa medzi tým aj cípol a potom sme našli trhlinu, ktorej sme našli pár ironov. Ja sa chcípol, ja musím ísť znova. Jaj, okej, okay, to nevadí, však znáš cestu, ne? Kamo, ja sa našiel, ja vidím tvoje veci, kamo, ja sa našiel cave, kde je úplne mega tech, mega iron. Dobrý, ja mám tie tvoje veci. OK, tak potom sme sa rozhodli rozšíriť náš tým o Bleska, Michalka a Armetixa. Dobrý, tak tým pádem som v týmu ja, Blesk, tým pádem Armetix, tak, a ešte Minky a ten jeho kamoš, ja neviem, jak sa menej. Barf. Jo, Barf, tak. Takže tým pádom nás už bolo 5. A potom ako sme si naťažili full iron, medzi tým ako sme párkrát skoro chcípli. Má niekto jídlo? Ja taky ne práve, potrebujem ísť na povrch už. Tak sme sa vykopali z trhliny, ale bohužiaľ sme sa tam ešte okolo trhliny celkom dozdržiavali. A potom sme zase pokračovali ďalej, až sme sa nakoniec dostali na oceán, medzi tým sme našli nejakú dedinku a bohužiaľ pár z nás aj chcíplo. Ale potom prišiel ten moment, kvôli ktorému je pomenovaný nadpis tohto videa. Vidím vesnicu. Co? Kde? Tam, kde idem ja. Ja idu za Bleskem. Kamu, tady niekto je? Zabím ho! I view the content, b***. Kde? Kde? Pane podzem, ja nevidím. Musíš si dať väčší render distance. Ja si dám 13 render distance, čakaj. OK, je tam typek. Kde? Kde? Tam je. To je line, zabijem ho. Poďte kam, zabijem ho. Jo, nice. OK. Jdu dolu. Ešte lávu mi dejte. On tady niekto je, Lidl. Je Lidl. Kde je Lidl? On je tady dole. Jdem ti pomôcť. Ja som im to ukradl z Česky. On je AFK, zabijem ho. Tak ďalej, vykrať sa ti veci. Ja sa vykrať do chat. Pomoc, rýchlo. Nie, on im sa do láčke, kamo, pomoc rýchlo. Nice, Armetix, si ma zachránil. Díky za záchranu, hoši, to bude content. Ja som to odpálil. Creeper výbuchni, porazím, som to odpálil veci. Wow. Ja zdrhám. Ja tiež zdrhám. Tu je geoda, ale na ňu kašlem. Idem ďaleko proste.
Oficiálne sme ve válce. Vo válke sme. Vojna, vojna. A ako sme vykradli ich bejsku, tak bohužiaľ pár z nás opäť chcíplo, aby ma nevypátrali, tak som sa rozhodol, že od nich čo najďalej ujdem. Takže mne a Skeletonovi sa podarilo ujsť okolo 800 blokov od základne, čo tam mali. Ďalších niekoľko tisíc blokov. Tam sa zase už toľko zaujímavých vecí neudialo, nie je to, že sme zase párkrát skapali. Takže my sme na konci tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber a zvonček a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Dovtedy sa majte a ahojte.